Kult slávenia zmrtvých vstania Ježiša Krista je známy už od prepočiatkov. A to nie len vo svete, ale aj u nás na Slovensku. Ten vývoj bol postupný. Najprv sa inscenovali pašiové hry, ktoré boli buď vnútri, alebo vonku. Neskôr prišiel kult Božích hrobov. No a potom celé to vyvrcholilo až stavaním kalvárií, čiže krížových ciest. Pôvodne sa tieto krížové cesty stavali len v kopcovitých terénoch. V rovinatých terénoch boli menej, ale nakoniec sa preniesli aj do rovinatých terénov tým, že sa budovali umelé kopce. Na Slovensku je mnoho kalvárií, sú mnohé veľmi významné, napríklad Bratislavská alebo kalvária v Banskej Štiavnici, ale sú kalvárie, ktoré sú pekné a nie sú až tak veľmi známe. A my sme takúto jednu kalváriu navštívili v obci Tešedíkovo. Tešedíkovo vám, milí diváci, je obec nie neznáma, pretože tu sídli naše slovenské štúdio televízie Šláger. No a my sme sa dnes prišli pozrieť sem do Tešedíkova v tomto veľkonočnom čase na miestnu kalváriu. Nachádzame sa v obci Tešedíkovo na juhozápadnom Slovensku. Obec leží na Podunajskej nížine a svojou rozlohou 2300 hektárov patrí medzi stredne veľké obce na Slovensku. Máme približne 3700 obyvateľov a v okrese Šala, kam administratívne patríme v rámci Nitrianskeho samosprávneho kraja, sa radíme medzi druhú najväčšiu obec v okrese. Obec leží na rovinatej polohe a svojou históriou sa vyznačuje naozaj mnohými bohatými udalosťami. V minulosti sa obyvatelia Tešedíkova venovali najmä poľnohospodárstvu a chovu poľnohospodárskych zvierat. Obec niekoľkokrát postihli počas svojej histórie živelné pohromy, či už to boli záplavy rieky Váh, ktoré neraz postihli chotár obce, ale aj intravilán obce bol zaplavený. Približne v 19. storočí datujeme niekoľko epidémií cholery v obci a najväčšou historickou udalosťou, ktorá sa v obci udiala a s ktorou je obec Tešedíkovo spájana, sú národno-oslobodzovacie boje medzi cisárskymi vojskami a maďarskými povstalcami v rokoch 1848 a 49. V obci sa nachádza niekoľko kultúrnych pamiatok, aj pamätník práve na počesť bitky v Tešedíkove, ktorá sa udiala v roku 1849 v júni, ale takisto máme tu niekoľko pamätníkov padlých obetí počas Prvej svetovej vojny, Druhej svetovej vojny, ako aj pamätník spomienkovej udalosti Trianonu v roku 1920. Takouto kultúrnou pamiatkou, kde sa v súčasnosti nachádzame, je aj kalvária v obci Tešedíkovo, ktorá sa nachádza na miestnom cintoríne. Kalvária v obci Tešedíkovo je súčasťou krížovej cesty, ktorá má 14 zastavení, samotnej Golgoty ako kalvárie a takisto tu máme kaplnku zmrtvých stania Pána, ktorá sa nachádza za kalváriou. Tieto pamiatky tvoria akýsi komplex, ktorý bol postavený približne v 19. storočí. Vznik kalvárie sa datuje približne do roku 1879. Kalvária vznikla počas organizácie a inicializácie miestneho farára pána Karola Kerna, ktorý počas výstavby kalvárie v roku 1872 aj zomrel. Kalvária je postavená na pahorku, ktorý bol umelo vytvorený, bol nanosený kočmi a fúrikmi, boli nanosené nánosy zeminy a tam bola vlastne kalvária postavená. Tvorí ju hore na kalvárii súsošie troch ukrižovaných, a dole v podstate vidíme dve súsošia a to je v podstate Kristus na Olivovej hore a takisto lúčenie sa Ježiša s Máriou. Všetky sochy sú vyhotovené z pieskovca a v podstate spravuje ich, stará sa o ne už v súčasnosti obec. Takže ako vidíme, dolné súsošia boli minulý rok zrekonštruované a v blízkej budúcnosti sa chystáme na rekonštrukciu aj vrchných súsoší hore na Golgote. Na bočnej strane je veľmi krásna Lurdská jaskyňa, ktorá si naozaj zaslúži našu pozornosť. Tá bola zrekonštruovaná v roku 2020 a naozaj pripomína Lurdský výjav, ktorý v súčasnosti je veľmi obľúbený a naozaj sa chodia naši obyvatelia k Lurdskej jaskyni modliť a najmä počas sviatkov 6 svätých alebo teda na dušičky zapalujú sviečky vo veľmi veľkom množstve práve pri tejto Lurdskej jaskyni. Zaujímavosťou kalvárie je, že bola postavená práve po
jednej spomínanej epidémii cholery, kedy naozaj datujeme veľké množstvo mŕtvych v obci na túto epidémiu. A vlastne ľudia sa rozhodli postaviť spolu s pánom miestnym farárom, ktorého som spomínala, túto kalváriu, aby prosili Boha, aby ukončil túto epidémiu cholery. A naozaj sa počas výstavby aj modlili za zastavenie epidémie. V skutočnosti to aj pomohlo, pretože po postavení kalvárie o tejto udalosti dali vedieť aj aktuálnemu pápežovi. V tom čase mal pontifikát Pius IX, ktorý na túto počesť daroval obci Tešedíkovo aj triesku z Ježišovho Krista. Túto triesku dodnes uchovávame v našom kostole svätého Jana Krstiteľa. A vlastne vďaka tomuto daru bola Kalvária vyhlásená aj ako pútnické miesto toho času po jej výstavbe a chodilo sa sem naozaj modliť veľmi veľké množstvo ľudí. Bohužiaľ, túto funkciu Kalvária stratila v medzivojnovom období, kedy boli zakázané misie. A dodnes sa spomína na túto udalosť už len v septembri, kedy tu máme tzv. Kalvárske hody a každý rok tu vonku v cintoríne pred Kalváriou pán miestny farár slúži omšu v jednu peknú nedeľu a je to naozaj krásna udalosť, ktorou si pripomíname tieto historické momenty. Kalvária je pôvodne hebrejské slovo a pochádza zo slova kalva. Kalva v hebrejčine je lebka, preto sa aj nazýva pôvodná Kalvária lebečné miesto. Bol to vlastne taký kopec v Jeruzaleme, holý, teda nezarastený, kde popravovali ľudí. Šibenice tam boli, dá sa to tak povedať. Je zaujímavé, že rímske právo nedovolovalo popraviť rímskeho občana na kríži. Jedine Židov mohli tak a otrokov popravovať. A celé to vyzeralo tak, že boli stĺpy zamontované do zeme a keď niesli niekoho na popravu, tak niesol si na pleciach tú priečnú časť kríža a potom ho na tú šibenicu vlastne vyzdvihli. Bol to ukrutný spôsob popravy. Hovorím, jedine otrokov a nerímskych občanov mohli popravovať. A tam popravili aj pána Ježiša na tom mieste. Tradícia kresťanská hovorí, že tam, kde stál Ježišov kríž, bol pochovaný Adam. A že keď z tela Kristovho vytekala krv, tak kvapkala na hrob Adama a tým vlastne Ježiš zmyl pôvodný hriech všetkých ľudí. To je taká stručná spomienka na Kalváriu. Samozrejme, že ľudia po Milánskom edikte 313 chceli sa ísť pomodliť tam, kde bol Ježiš ukrižovaný. A tak tam prichádzali pútnici. No lenže vtedy sa necestovalo tak, ako teraz sadnete do lietadla, ste tam za 2 hodiny. Trvalo to niekoľko týždňov, kým sa tam dostali a preto časom začali ľudia vo svojich mestách, obciach stavať iné kalvárie pre seba, malé. Najmä pod vplyvom františkánskej rehole potom vystavili tzv. Krížovú cestu. To je, dodnes tá cesta existuje, Via Dolorosa, bolestná cesta, kde sa vychádza vlastne na Kalváriu. A z toho ostali terajšie krížové cesty, ktoré vyvrcholia na takom kopci, ako aj tuto budeme môcť vidieť, kde sa ľudia chodili modliť a chodia sa modliť. A sú samozrejme, že tých 14 zastavení sa zachovalo na krížovej ceste. V časoch románskeho umenia začali stavať už len samotnú Kalváriu, ako to budeme tu môcť vidieť, kde bol ukrižovaný Ježiš a 3 osoby. Jeho matka, svätý Ján apoštol a Mária Magdaléna. To sa zachovalo tam, najmä kde nie je možnosť postaviť si celú krížovú cestu. Tak to je taká Kalvária, ako aj tu sme na tomto mieste. Ešte by som dodal k tomu, čo som povedal, jednu takú zaujímavú vec.
hovoríme o Adamovi a kríž, ktorý bol postavený nad jeho hrobom. Je v tom určitá symbolika. Adam sú 4 písmená. A, D, A, M. A pochádzajú z orientálneho slova. A je Anatolé a znamená východ. D, Zis, znamená západ. A, Arktos, sever. A M, Mesembria, a je to juh. A tak sa v kresťanskej tradícii zachováva, že práve Kalvária, Golgota, je stred zeme. Práve preto, lebo spája v tom mene Adam všetky 4 svetové strany. To je taká zaujímavosť. Drobná. Málo kto to vie. V tomto týždni vystavili v Ríme plátno. Hovorí sa, že je to Veronikin ručník, kde je odtlačená tvár Krista Pána, ktorého viedli hore na Kalváriu a krvácal a samozrejme bol upotený a Veronika mu ponúkla svoj ručník a on tam zanechal ten odtlačok svojej tváre. Preto meno Veronika je Véra ikona, pravý obraz. Hovorí sa, že je to naozaj pravá tvár Ježiša Krista. A jedno zastavenie krížovej cesty práve je aj o tom, že Veronika podáva ručník. Ostatné zastavenia sa viažú k určitým momentom na krížovej ceste. Plačúce ženy, potom tí vojaci, ktorí Ježiša bili a tak ďalej by sme mohli prejsť všetkých 14 zastavení. Väčšinou sa stavajú na biblické texty, to, čo nachádzame v Biblii. Ale samozrejme, ľudská fantázia nepozná hraníc, tých krížových ciest je veľmi veľa a preto aj to vyobrazenie na krížových cestách je rozličné. Niekde sú to veľmi jednoduché malby alebo odtlačky a niekde je to veľmi vzácne. Viem, že Bratislava sa považuje u nás za najstaršiu krížovú cestu. Veľmi známa je potom Štiavnická Kalvária, kde sa chodia ľudia aj pomodliť, aj teda je to umelecké niečo a história. A možno je málo takých miest v republike, kde by nemali aspoň maličkú krížovú cestu. V každom kostole napríklad máme, a vo Veľkom týždni najmä, alebo v piatky, sa chodia ľudia modliť. Keď je dobré počasie, tak von, ale keď prší, alebo je zima, no tak vnútri v kostole. Vo všeobecnosti sa medzi ľuďmi myslí, že najväčším sviatkom je narodenie Ježiša Krista, Vianoce. Ale na Vianoce ešte neprišlo vykúpenie. Vykúpenie prišlo na kríži. A preto Veľký piatok je pre nás, kresťanov, najväčším sviatkom, lebo Ježiš nám priniesol odpustenie nebeského Otca. A preto centrom každej krížovej cesty je kríž. Máme kríže napríklad aj vonku v poli. Kedysi, keď stavali takéto kríže, tak nimi označili najvyšší bod tej ktorej obce alebo toho ktorého miesta. Dneska to už nie je takto zachované, ale všade ten kríž máme v kostoloch. Dokonca pri vchode do bytu, do domu, veriaci ľudia si dávajú nad dvere kríž, kde sa aj prežehnajú prv, než idú preč z domu. Čiže kríž je takým centrom, lebo nám Ježiš vykúpil na kríži. Ja pochádzam z jedného mestečka blízko Bratislavy a v tom mestečku kostol je na kopci. Hovorí sa, že je to prvý kopec Karpát. Ministroval som od malička, od 5 rokov a tak si veľa pamätám z týchto obradov. Napríklad to, že obrad sa začínal tým, že kňaz nebol v kostole. Povieme tak, že ho vymkli z kostola. Pripomínalo to, že aj Ježiša vylúčili zo stredu ľudí, pretože Kalvária je a bola mimo obce. A potom kňaz prichádzal do kostola,
kde samozrejme bola tma, prítmie, niesol kríž a tam sa vlastne obrady začali. Všeobecne aj dodnes je to tak, že Veľký piatok je dňom prísneho pôstu. Zriekame sa prirodzených potrieb človeka, preto lebo najviac potrebujeme pre svoju dušu niečo od Boha. Preto Veľký piatok je dňom prísneho pôstu. Dneska sa už aj inak slávi, však máme možnosť ísť von do povedzme tu cintorína, kde je krížová cesta, spolu sa pomodliť. Potom býva v kostoloch Boží hrob, kde sa chodia ľudia modliť. A asi je za čo sa modliť aj v tejto veľmi ťažkej dobe. Tak to sú moje také prvé detské spomienky. Potom, keď som študoval na vysokej škole, tak sme mali na chodbe takú maličkú krížovú cestu a keď bola chvíľa času medzi prednáškami, tak sme tú krížovú cestu prešli každý individuálne, aby sme si pripomenuli, že nemusíme rozvíjať len svoj intelekt, ale v prvom rade svoje duchovno. Ja si pamätám, v Bratislave je viacero kostolov a v každom kostole je krížová cesta, ale verejne sa pobožnosť krížovej cesty nemohla robiť, že by išiel povedzme sprievod veriacich na čele s krížom, že by sa spievali pôstne piesne, to nebolo. Treba si preto veľmi teraz vážiť, že máme možnosť jednak v tomto roku vycestovať povedzme do Ríma alebo na niektoré iné pútnické miesta, ale vždy tam musí byť centrom Ježiš Kristus. Nie je to výlet do Ríma, ale je to púť a na púti musíme znášať aj niektoré ťažšie veci. Napríklad, že máme inú posteľ a nie svoju a aj inú stravu a chodíme po meste len tak. Tešedíkovo je prevažne katolícka obec a z toho vyplývajúc Veľká noc je aj najväčším katolíckym sviatkom našej obci. Ľudia už aj v minulosti, aj v súčasnosti venujú veľmi veľkú pozornosť účasti na bohoslúžbách veľkonočných a takisto aj duchovnej príprave na sviatky. V povedomí našich občanov Veľká noc viac menej začína tým zeleným štvrtkom, kedy naozaj evidujeme potrebu konzumácie zelených jedál a evidujeme samotnú existenciu zeleného štvrtka. Vo Veľký piatok sa drží pôst. Mnohí naši občania tento pôst dodržiavajú aj 40 dní pred Veľkou nocou, takže nieraz ešte v súčasnosti evidujeme túto tendenciu pôstu, či už je to obmedzovanie alkoholu alebo rôznych zábav, prípadne mäsa, konzumácie mäsa. Tých svetských tradícií, ktoré u nás v našej obci existovali v minulosti aj v súčasnosti sa ešte v nejakej miernejšej miere udržiavajú, je samotná oblievačka alebo polievačka. Zaujímavosťou je, že bola to najväčšia svetská tradícia, kedy tí mládenci chodili po domoch za dievčatami a naozaj veľkými vedrami studenej vody priamo zo studní z dvorov oblievali tie dievčatá bez ohľadu na počasie niekoľkokrát do takej miery, že sa dievčatá museli prezliekať a nemohli sa premávať v tých mokrých šatách po dedine, pretože staršie panie sa na to nepozerali s veľmi dobrým pohľadom. Takže tá oblievačka naozaj bola veľmi veľkou tradíciou a odmenou za oblievačku neboli kraslice, ale boli to práve rôzne pohostenia, ktoré dievčatá spolu s mamičkami doma pripravovali pre týchto polievačov, pre mládencov. Dokonca vidíme už aj náznaky toho, že v medzivojnovom období sa za oblievačku dávali už aj peniaze.
Tieto zvyklosti sa udržiavajú dodnes. Ako som spomínala, v menšej miere, pretože mnohí už tieto tradície si až tak neúctievajú a volia si z dôvodu dovolenkového obdobia radšej nejaké cesty alebo dovolenky mimo našej obce. Napriek tomu my napríklad v rodine túto tradíciu ešte stále dodržiavame. Učíme k tomu aj našu dceru, ktorá si naozaj ten veľkonočný pondelok veľmi užíva a slúži nám to aj na upevňovanie rôznych vzťahov v rámci rodiny, známych a takisto aj jej priateľov. Takže sme radi, že tieto tradície môžeme udržiavať naďalej. Nachádzame sa v kaplnke Zmrtvých vstania Pána v Tešedíkove. Táto kaplnka bola postavená približne v rovnakom období ako Kalvária, ako všetky zastavenia krížovej cesty. To znamená, že v roku 1879 približne. Zaujímavosťou je, že kaplnka aj spolu s Kalváriou a zastaveniami bola vysvetená až v medzivojnovom období, čiže o dosť neskôr po jej postavení. Nazdávame sa, že dôvodom toho boli práve tie vojnové pomery, kedy vieme, že veľká časť napríklad kostolných zvonov sa využívala na výrobu zbraní a takisto sa v tom období veľmi často menili aj miestni farári, takže to vysvetenie nastalo až o dosť neskôr. K tejto kaplnke sa viažú aj také nepekné spomienky, pretože kaplnka bola približne 2-krát vykradnutá počas svojej histórie, kedy naozaj zmizli z kaplnky veľmi cenné drevené sochy, 5 drevených sôch svätých, svietniky a takisto neskôr došlo k ešte jednej krádeži, kedy opäť jedna socha sa stratila. Tieto krádeže boli prešetrovávané. Miestny pán farár, sú o tom aj spomienkové memoáre, že sa obracal na okresný národný výbor, aby národný výbor pomohol objasniť tento priestupok. Dokonca sa obrátil aj na miestneho farára z jednej inej slovenskej obce, kde súbežne nastala táto krádež a prosil týchto pánov o súčinnosť pri objasnení tohto priestupku. Bohužiaľ sa nenašli žiadne spomienky o tom, že by sa tieto prípady objasnili, preto boli mnohé sochy nahradené inými plastikami iných svätých a v súčasnosti sme veľmi radi, že už k takýmto počinom nedochádza. Kaplnka v súčasnosti slúži prevažne na celebráciu smutočných obradov po pohrebe a napriek tomu, že máme v podstate plnohodnotný kostol svätého Jána Krstiteľa, ktorý bol postavený v roku 1803 tu v Tešedíkove, tak aj kaplnka je kompletne vybavená všetkým príslušenstvom potrebným na slúženie bohoslúžieb a týchto obradov. Napríklad máme v kaplnke dodnes funkčné harmónium, ktoré nahradilo historicky predtým nefunkčné harmónium. Takže sme veľmi radi, že bola aj v súčinnosti s veriacimi, aj s farou bola táto kaplnka obnovená približne začiatkom 90. rokov a v súčasnosti naozaj tvorí krásny klenot ako súčasť Kalvária krížovej cesty v obci Tešedíkovo. Milí diváci, veríme, že dnešný program prispel k atmosfére Veľkého piatku, najväčšieho kresťanského sviatku v roku. A veríme aj to, že bol akýmsi takým pomyselným odštartovaním tohtoročných veľkonočných sviatkov. Ja som veľmi rád, že dnes sme mohli byť práve v obci Tešedíkovo a chcem sa veľmi pekne poďakovať tým, ktorí nás prijali na pôde obce Tešedíkovo a za to, že nás sprevádzali. Pani starostke, pani magisterke Ildiko Ágoč Kereši, ďakujem za to, že nás previedla históriou obce Tešedíkovo, no a pánovi monsignorovi magistrovi Ladislavovi Tótovi, farárovi, kanonikovi a biskupskému vikárovi ďakujem za to, že nám umocnil atmosféru dnešného Veľkého piatku. Milí diváci, dovoľte, aby som vám zaželal v mene nášho televízneho štábu pokojné a krásne prežitie veľkonočných sviatkov.